Ale my sme snáď nejaká strana, ktorá prešla už voľakými skúsenostiami, ktorá snáď nechce len vtedy, keď sa medlíže politicky pracovať. A prešli sme obdobia, pravda, poznáte ich, nebudem tu na históriu opakovať, kedy sa veľmi ťažko pracovalo a kedy vydržali tí statoční. Nech odpadne, čo je kolísavé, nech odpadne, čo je oportunistické, a nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasiť. On svým způsobem, Gustav Husák, byl velice dobrý politik, diplomat. On věděl, taky na podkladě vlastních zkušeností, že tedy ta zátka, ten šroub se nesmí utáhnout příliš rychle, že by tam došlo k napětí. Věděl, že tedy řadě lidí je potřeba nechat možnost odejít. Nechal na to poměrně dost dlouhou dobu. To myslím, že ten výrok jeho, že hranice nejsou korzo, ten je až z roku 69. Ten fakt, že som ochutnal, že čo sloboda môže byť, a za tou slobodu som chcel ja odísť mojou vlastnou cestou. Keď som nemohol to urobiť s mojou národou, tak som musel to urobiť s vlastnou cestou. Potom som si tak hovorila, že asi v tom 68. 9. som urobila obrovskú chybu, keď som neemigrovala tak ako kopa mojich kamarátov. Ale ja som mala vtedy taký pocit, že to sa nemá, že predsa nemôžem ja teraz emigrovať, že tak to teraz moja vlast a ja túto moju vlast opustím. To asi bolo skutočne veľmi naivné z mojej strany, pretože som si uvedomila, že tú vlast vôbec nezaujímam, že tá vlast sa kľudne bezo mňa obíde a že tá vlast ako so mnou nepočíta a že je to moja vlast. Bratříčku, nevzlikej, neplýtvej slzami, nadávky polikej a šetři silami. Nesmíš mi vyčítat, jestliže nedojdeme. Nauč se písničku, není tak složitá. Opři se, bratříčku, cesta je rozbitá. Budeme klopítat, zpátky už nemůžeme. Keď bolo prvé výročie vstupu vojsk a okupácie, sme zažili ešte ďalšie sklamanie, pretože ešte bolo v čerstvej pamäti, čo sa stalo. 5 rokov nám tu nakúkali hlavne do okien a boli tu mŕtvi a my si ich nesmieme ani len pripomenúť. Tabuľky ešte s tými menami ostali, už ale nebolo dovolené k ním klásť vence a keď sa niekto tam položil venček alebo sviečky, tak to vlastne policajti, teda SMB malo rozkaz likvidovať, rozkopali to a ľudí odháňali. To už bolo politicky tak zorganizované, aby sa nepripomínalo a aby Sovieti neboli provokovaní. V auguste 1969 prebehli demonštrácie proti okupácii v celej krajine. Ľudia vyšli s odvahou do ulic a stretli sa s armádou a políciou vlastného štátu. Streľbou, obuškami a slzným plynom bol však zlomený ich odpor, zmarené nádeje a sny o občianskej spoločnosti, demokratizácii politického systému a socializme s ľudskou tvárou. Skupina dogmatikov okolo Indru a Biľaka zohrala vedúcu úlohu pri rozpútaní previerok a čistiek v strane a v spoločnosti. Vasil Biľak mal hlavný podiel na krutej pomste víťazov na stúpencoch reformného hnutia. Tragikomickou dohrou československej jary bol postupný prerod viacerých popredných reformátorov na normalizátorov. Výsledkom čistiek boli 100 000 ľudí vylúčených a vyškrtnutých zo strany, čo znamenalo stratu zamestnania, prenasledovanie rodinných príslušníkov, zabránenie deťom študovať. Do konca roku 1969 emigrovalo z Československa okolo 137 000 ľudí.
Odišli tisíce príslušníkov inteligencie, ktorá sa s nádejou a entuziazmom postavila za obrodný proces a reformy, za slobodný život bez strachu z politických postihov. Čo je práve na okupácii najfatálnejšie je, že vy nebadáte, že sa veci menia a že vy sa meníte. Lebo ľudia sa nezmenia zo dňa na deň. To zbadáte po čase. Že naraz z ničoho nič, kto si vás obíde. Naraz z ničoho nič vás, kto si nepozdraví. A keď je človek sebareflektívny, tak sa pýta seba, čo robím zlé a kde je chyba. Spoločnosť, tak ako sa v nebezpečenstve a v hrôze spojila, tak sa potom neskôr, keď už išlo o výhody a nevýhody, rozdelila. Samé mi bolo strašne, keď som videla, ako kolega, ktorý predtým chodieval za Lacom a požičával si od neho fotoaparáty, keď raz išiel po Štúrovej ulici a mal sa s ním stretnúť, prešiel na druhú stranu, keď už bol Laco v nemilosti. Tým, že ma vyhodili zo strany, tak spečatili aj môj osud samozrejme na univerzite, lebo to boli spojené nádoby. Myslím, že je to pravda, že som bol dosť populárny aj učiteľ, filozof, keď som učil filozofiu aj ako publicista. Toto boli faktory, z ktorých mal človek aj isté sebavedomie. Ja som predsa človek, ktorý niečo znamená. Áno, nemôžu už len tak zamávať ľahko. A naraz som zistil, že to vôbec neplatí, že zo mňa môžu urobiť proste myhnutím ruky nímanda. Človeka, ktorý nemá žiaden význam. Čiže z kvalifikovaného profesora som sa stal nekvalifikovaným robotníkom a zároveň, čo bol zase ten paradox, stal som sa príslušníkom vládnúcej triedy. 4 komisie boli, čo ma preverovali. A ja som im povedal, prosím vás, vy ste po februári členovia strany, vy nepoznáte, čo to je komunista. Môj otec vie. A ja som pri ňom vyrastal ako komunista. Tak si robte, čo chcete. Už ste odsúdili komunistov, aj rehabilitovali ste ich. A teraz znovu komunistov budete prenasledovať. To je vaša metóda. A tiež tam mi hovorí ten šéf, že veď vieš, aký sme k tebe mali vzťah. Ty si bol idol stranického pracovníka na okresnej a krajskej úrovni. No a vidíš, musíme ťa vylúčiť. Tak najprv otca vyhodili teraz z univerzity. Respektíve najprv zo strany, ale to bolo jasné. Môj otec proste im povedal všetko, čo si myslí, proste v 68. No tak to ani sekundu nikto neváhal, proste okamžite išiel. Samozrejme zaujímavé na tom bolo, že tam boli v tej jeho komisii, proste, ktorá ho vylúčovala z jeho kamaráti, ale to je ten príbeh slovenský, v ktorom o tom hovorili na chodbe, ako im je to ľúto a prečo. A Milan, prečo si sa trošku neprihrbil, veď všetci to musíme urobiť a tak ďalej. Môj otec im vtedy povedal, no tak ja chcem byť proste slobodný človek a dôstojne chcem prežiť svoj život, ja sa hrbiť nebudem. Při těch prověrkách tam se nežádalo mnoho. Byly třeba stavěny otázky, no soudruhu, vy určitě si myslíte, že teda ta okupace byla dobrá. Ne, to teda se nedávalo toto. Ale řeklo se, soudruhu, myslíte si, že kdyby sem nevstoupila ta sovětská vojska, že by se zde vyvíjel socialismus tak, jako se vyvíjel? No samozřejmě, on by se vyvíjel jinak. Takže tím se umožnilo i těm lidem, kteří nebyli nějak politicky vyhranění, jak si s tím souhlasit a současně se trochu skurvit. Ja si pamätám, že keď vymieniali stranické preukazy, som prišla do miestnosti šéfredaktora a tam boli tie červené knižky, taká kopa ich bola na stole. A jeden z mojich kolegov, ktorý síce v 68. rozvážal letáky po Bratislave, ale v 69. vstúpil do strany a teda bol z neho niekto, tak mi hovorí, chcela by si jednu, chcela, čo?